Mi v osobe otošlo, že sa tá serbština smetiš naložovať na všelakých zaredovách. Že sa tam také umenenia tvoria, že sa tam serbština naložovať. A to sme mieli jedné zendine v Drežanách, to by še tedom tu zastupil, kada rekaše, tých šuských raditeľov, tých dôkresných okresov Romade zvolal. Jen zastupil závozy za serbský ľud. Tu v Drežanách miel svoje miestno. A tam sa potom reči, a tam si ja potom prav, zobychu sa to na tých záradách drbili také umenenia tvor, zoby sa na záradách drbili, možno by to tam serbstvo reči. A da či krajní raditeľi, nikot si prachen, a da müssen wir alle so beschirmen. Ja, das brauchen sie nicht, aber sie müssen dafür sorgen, dass ihre Mitarbeiter, die Sorbisch sprechen, sich das auf irgendeine Weise kundtun, dass sie Sorbisch sprechen. A to si ja tu příklad potom od toho Kalfersta přines, ktoré mieli poliklinice, Wulce na svojich duriach napísané, tu sme sa serbstvo rečiť. Ja, auf diese Weise soll das möglich sein, dass eben in den Ämtern Sorbisch gesprochen werden kann. To by še popra moja vona starosta od pjesanja te serbštine.